Čaute, dneska je 8. júna. Je, tuším, pondelok. Idem akurát do práce. A nejak sa zozimilo. Proste sa zozimilo. A je to dosť taký nezvyk kamerovať sa takto. A asi mu som aj blízko, ja neviem. Ale každopádne vám natočím kúsok cesty do práce a aj trochu v práci. Je to dosť zvláštne takto kamerovať, no ale tak asi si budem musieť zvyknúť, nie? Ale vyzerá to dosť smiešne, asi, ak ma niekto vidí. Tu nás nakupujú lístky. Takto si nájdete destination. Ale ja si idem kúpiť teraz týždeny. Takže idem bez lístka a kúpime si to na stanici. A ide mi už vlak akurát. Tak už som vo vlaku. Našťastie nikto pri mne nesedí a môžem natáčať. I keď za mnou sú nejaké ženy, ale tak tým mám celkom rád. Dúfam, že dneska bude celkom rýchly deň, pretože sa mi fakt nechce ostávať. Vždycky, keď idem na vlak, tak väčšinou tieto závory sú zatvorené. A práve dnes, keď mám kúpený týždenný lístok, tak musia byť otvorené. Tará! Skvelé, nie? Tomu sa hovorí šťastie vždycky, keď si kúpite lístok. Tak ja už som doma niekoľko hodín a trošku som to tu dávala dokopy. No a ešte idem robiť dneska koláč. Bude to fajnový fitness koláčik. Na odporúčanie mojej super kamošky. Takže dúfam, že sa mi podarí. Vlastne musí sa mi podariť, vždycky sa mi podarí. Lebo je to veľmi ľahký koláč pre všetkých, nenáročný. A keď máte doma takého šikovného pomocníka ako ja, tak bude ešte rýchlejší. Ale tá chuť. Raz som tento koláč vyskúšala a odvtedy ho jeme celá rodina. Ale my sme len dvaja. No nič, ešte raz. Keď som tento koláč prvýkrát vyskúšala, odtedy si ho robím dosť často, nie pravidelne, ale často. A chutil všetkým, ktorým som ho ponúkla. Takže ho určite vyskúšate aj vy. A million people in the crowd, but I only see your face in all the lights. And as the bass keep pounding on me, baby, I really wanna make you mine. Nastinka je hotová,
len nemôžem si ju ani nikde zavesiť, iba položiť, pretože nemôžeme tu mať žiadne klince v stenách, čo ma veľmi mrzí, pretože aj malujem obrazy a nemám si to ako kde zavesiť. A na stenku som si robila preto, že ma to tak bude pozbudzovať vždy, keď sa na ňu pozriem. Takže pre mňa je to ako veľký úspech, už len to, že som si ju spravila. A mám to tak úplne pred očami všetko, čo by som chcela dosiahnuť. Tak som zvedavá, kedy sa mi čo splní. Včera sa k nám asi nasťahovali noví susedia, nie som si tým istá, ale mali takú menšiu party, by som povedala, pretože tu na normálne, že búchali mi do steny akéby kladivom alebo čím, pretože kto má takýchto úžasných susedov, tak asi ma chápe. A potom som ju už aj ja zakopala na tú stenu, ale dosť silno, aj keď to nebolo až tak počuť, potom ma až ruka bolela, ale nakoniec prišla nejaká žena zaklopať na dvere a prišla sa len ospravedlniť, že ak sú príliš hluční a podobne. Ale skoro každý deň sú tu nejakí mladí ľudia pod našimi oknami. Fakt netuším, kde sú, nikdy ich skoro nevidím, ale počujem. A prešerom asi také jedno dievčatu spievalo asi, bože, ja už neviem, asi hodinu alebo koľko pred polnocou mňa tu skoro išlo vychytiť. Tak ja sa chcem s vami už iba rozlúčiť. Budem rada, ak ma budete odoberať, zdieľať, lajkovať a vidíme sa pri ďalšom videu.